Oficiálne sídlo Európskeho parlamentu je v Štrasburgu. Schôdze parlamentných výborov a niektoré plenárne zasadnutia sa konajú v Bruseli. Generálny sekretariát čiastočne sídli v Luxemburgu. Lisabonská zmluva rozšírila právomoci Európskeho parlamentu. Jeho vplyv na formovanie Európy je teraz väčší než kedykoľvek predtým. Každý rok poslanci mnohokrát hlasujú o rôznych legislatívnych otázkach, ktoré sa týkajú nás všetkých ako občanov, pracovníkov a spotrebiteľov. Lisabonská zmluva posilnila tiež práva európskych občanov. Charta základných práv sa stala záväznou pre všetky inštitúcie únie, ktoré musia teraz zohľadňovať občianske, politické, hospodárske a sociálne práva obyvateľov v každom právnom predpise či prijatom opatrení. Ostatné európske voľby sa konali v júni 2009. V súčasnosti má parlament 736 poslancov. Pochádzajú zo stovky národných politických strán a sú organizovaní v rámci 7 politických skupín. Lisabonská zmluva posilnila úlohu parlamentu ako zákonodárneho orgánu. Postup spolurozhodovania rozšírila do 50 nových oblastí, čím parlament získal rovnovážne postavenie s radou ministrov. K týmto oblastiam patrí najmä poľnohospodárstvo, energetická bezpečnosť, prisťahovalectvo, spravodlivosť a vnútorné veci, zdravie a štrukturálne fondy. Parlament zohráva vďaka Lisabonskej zmluve tiež novú úlohu v štruktúre únie a jej inštitúciách. Odteraz bude schvaľovať predsedu Európskej komisie. Súhlas parlamentu bude potrebný tiež na vymenovanie vysokého predstaviteľa únie pre zahraničnú politiku. Parlament spolu s radou rozhoduje aj o celom rozpočte spoločenstva. Od roku 1979 volia Európsky parlament občania vo všeobecných voľbách. V súčasnosti prebieha 7. volebné obdobie. V júni 2009 zvolili za predsedu Európskeho parlamentu Poliaka Ježiho Buzeka, ktorý patrí do poslaneckého klubu Európskej ľudovej strany. Predseda riadi všetky činnosti parlamentu a jeho orgánov, predsedá plenárnym zasadnutiam a zastupuje parlament vo všetkých vonkajších vzťahoch, najmä pokiaľ ide o medzinárodné vzťahy. Európsky parlament často prijíma prezidentov, predsedov vlád a ďalšie významné návštevy z celého sveta. Vzťahy s medzinárodným spoločenstvom majú pre parlament mimoriadny význam. Z tohto dôvodu sa táto inštitúcia usiluje o to, aby Európska únia zohrávala čoraz významnejšiu úlohu na medzinárodnej scéne. Poslanci sú rozdelení do skupín podľa ich politickej príslušnosti. Tieto zoskupenia pracujú ako skutočné politické strany na európskej úrovni. Vytvárajú spojenectvá a rokujú o dosiahnutí kompromisov. Podobne ako v národných parlamentoch, poslanci sa schádzajú vo výboroch, kde pripravujú legislatívne návrhy, o ktorých sa potom rokuje na plenárnych schôdzach. Každý občan môže tieto zasadnutia sledovať naživo na internete. Najdôležitejšie debaty sa konajú počas plenárnych schôdzí v Štrasburgu alebo v Bruseli. Vtedy tiež parlament hlasuje o prijatí legislatívnych návrhov a politických vyhlásení. Parlament v súčasnosti pracuje v 23 úradných jazykoch únie. Právo poslancov na vyjadrenie, ústnu a písomnú komunikáciu vo vlastnom jazyku je základom demokratickej legitímnosti parlamentu. V rozšírenej Európskej únii je rešpektovanie jazykov mimoriadne dôležité, pretože sú symbolom rovnosti členských štátov. Veľká časť našich vnútroštátnych zákonov bola pôvodne navrhnutá a schválená na európskej úrovni. Väčšina rozhodnutí Európskeho parlamentu má priamy vplyv na náš každodenný život. Dobrým príkladom sú poplatky za používanie mobilných telefónov v zahraničí. Rozhodnutia Európskeho parlamentu v tejto oblasti umožnili znížiť účty viac než 140 miliónom Európanov, ktorí používajú mobilné telefóny pri cestách do iných krajín únie. S cieľom zaručiť práva občanov sa Európsky parlament prejavil tiež v rámci vzťahov medzi Úniou a Spojenými štátmi. Odmietol napríklad dočasnú dohodu o prenose bankových údajov prostredníctvom siete SWIFT a tiež o prenose údajov o cestujúcich v leteckej doprave. Jednou z hlavných víziev pre Európu je zabezpečiť efektívne fungovanie trhu a zároveň zachovať sociálne vymoženosti, od ktorých závisí kvalita života. Preto bolo hľadanie správnej rovnováhy hlavným cieľom parlamentu pri schvaľovaní tzv. Smernice o službách, ktorá umožní poskytovateľom služieb vykonávať svoje povolanie v celej Únii. Záujem poslancov sa neobmedzuje iba na hranice Únie.
volebné pozorovateľské misie alebo udeľovanie Sacharovovej ceny za slobodu myslenia. To sú len dva príklady záväzkov parlamentu v prospech ochrany ľudských práv a podpory demokratických hodnôt vo svete. V odpovedi na svetovú hospodársku krízu prijala Európska únia celý rad krokov, ktoré podliehajú schváleniu Európskym parlamentom. Parlament napríklad odsúhlasil balík opatrení, ktoré posilňujú finančný dohľad na európskej úrovni. Tento balík okrem iného stanovuje priamy dohľad nad finančnými inštitúciami, ktorých fungovanie môže mať vplyv na celý finančný systém. Parlament tiež prijal stanovisko k otázke alternatívnych investičných fondov. Požadoval nové pravidlá transparentnosti a zníženie rizík, ktoré by mohli ohroziť reálne hospodárstvo Európskej únie. Ak chce Európa zvládnuť tieto výzvy, občania a politici musia hľadať riešenia spoločne. Jedným z najlepších spôsobov, ako sa zapojiť do európskeho diania, je prostredníctvom Európskeho parlamentu.